Školský rok o pár dní končí a deti budú mať prázdniny a tým pádom aj oveľa viac času na to, aby mohli používať a zabávať sa na svojich mobiloch. A práve toto je naša dnešná téma podcastu JOJ24 o dopadoch, rizikách, ale aj o tom, aký negatívny vplyv to môže mať na deti, nám povie najpovolanejší odborník, detský ombudsman Jožko Mikloško. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň prajem všetkým. Tak poďme zostra do témy. Užívanie mobilov sa naozaj veľmi rozšírilo, teda deti tomu naozaj tejto zábavke holdujú, až sú veľakrát rodičia bezradní. A vy ste robili zaujímavý prieskum. Aké mal výsledky? Máme sa desiť? Čo z nich vyšlo? Keď som nastúpil do úradu, tak ma tak zaujímalo, čo deti trápi, čo vnímajú, čo sa tešia, čo sa boja. Tak sme robili taký veľký reprezentatívny prieskum na vzorke 1996 siedmakov. A mnohé otázky tam boli, ktoré možno nemusíme rozoberať, ale zaujímavá tam ten bola, že ako trávia čas. A samozrejme tam bola otázka, či teda digitálne technológie, mobily, hry, všetky tieto súvisiace témy. Čo bolo zaujímavé, tak tam vyšlo situácia časová, že 58% slovenských detí trávi na mobiloch viac ako 5 hodín denne. A to bola situácia, ktorou sme sa samozrejme zamysleli, 5 hodín denne, to je obrovský čas, hej. Samozrejme potom sme to porovnali so zahraničím, tam tie čísla sú ešte horšie. Tvrdili nám Francúzi, že viac ako 7 hodín denne až 90% detí trávi na mobiloch, keď zoberete, keď dieťa 7-8 hodín spí, tak ten zvyšok je nejakých 24 minus 8, 16 hodín, čiže keď 7, čo podstate, čo robí celý ten deň, keď je stále na mobiloch, hej, celé noci sú na mobiloch. A tu sme začali uvedomovať, že ten boom z digitálnych technológií, že my sa všetci tešili, ako môžeme komunikovať, ako môžeme robiť, ak sa môže spájať a tak ďalej, tak ďalej, sa dostáva do situácie určite takého vytriezvenia. A to vytriezvenie začíname u detí, lebo tam vidíme už naozaj reálne dopady. A tuto si myslím, lebo my sme totiž to na podklad, my sme mali taký parlament detí a mládeže, tam sa zišlo 120 mládežníkov, mali sme tému duševné ochorenia. A čo bolo veľmi pre mňa milé prekvapenie, sme sa ich pýtali, že teda ako to vnímajú celé, a oni povedali, že prosím vás, pomôžte nám zvládnuť túto situáciu, lebo tú situácia, tie deti samé. To boli mládežníci a deti, to boli také od tých 14-16 rokov, tvrdili, že my už cítime, že sa nám to vymýka spod kontroly. Mobil je super mať, je sranda, zábava, všetko môžeme komunikovať s kamarátmi, ale si uvedomujeme, že nás sa to už vymýka spod kontroly, pomôže nám to zvládnuť a začneme na školách. Hej? Lebo samozrejme mobil a duševné zdravie veľmi úzko súvisí, tak sme sa rozhodli, začneme na školách a na školách vyzveme školy, lebo viete, ono je zaujímavé, že my sme zistili, že medzinárodne to už aj beží. Hej? Tretina štátov v Európe už nejako reguluje mobily. Ja by som sa ešte zastavila pri tých číslach, kým pôjdeme ďalej. Tie čísla sú už podľa vás a teda aj podľa ostatných odborníkov alarmujúce, lebo cez 50 je to už polovica. Je to naozaj vysoké percento detí. Je to alarmujúce, alebo to ešte môže byť horšie? Samozrejme, ešte to môže byť horšie. Hovorí nám, že najhoršie momentálne na to Korea, tie azijské krajiny, kde tie obrazovky máte úplne všade. Lebo hovoríme mobily, hovoríme obrazovky a digitálne technológie. To všetko je vlastne nejakým spôsobom pospájané. A čo je podstatné, tie čísla, samozrejme, viete, ono začalo to byť alarmujúce z hľadiska mozgových vývin. Neurologovia bijú na poplach, lekári bijú na poplach. Hej. Šikana, to je ďalšia téma. To znamená, ďalšia téma je poruchy pozornosti a poruchy učenia. Hej. To sú témy, s mobilom súvisia. Na veľmi, veľmi vážna téma je závislosť. Hej. Ja budem dneska sa často odvolávať na profesora Stránskeho, veľmi múdry neurolog, on je profesor neurológie na univerzite v Jale, ale iné ešte Čech z Prahy. Veľmi múdry a sympatický človek, nám hovoril to, že drahá závislosť na heroine, tá neurologická, čo vám ide v hlave, je presne tá istá ako drahá závislosť na heroine. Že on to má nazýva, to rovnaký vývoj. Rovnaký, nie, rovnaká dráha, to znamená rovnaký proces, to znamená, on to nazýva, že digitálny heroín. A to už je veľmi vážna vec, lebo naozaj, ono to viete, zoberte si to takú, on to nazval, urobte sami skúšku, zavrite sa na víkend niekde a od mobil zavrite do skrinky, či to vydržíte. A sami decka povedala, že už nevedia, že už ich to núka, už ich to ťahá. Viete, to znamená, musíme si ešte na rovinu povedať jednu veľmi vážnu tému, že naozaj sa dneska zisťuje, že priamo tí tvorcovia mobilných, nie mobilných zariadení, tvorcovia tých hier, ktoré sa tam hrajú, tvorcovia tých všetkých možných sociálnych sietí, tvorcovia tých videí, čo tam tvoria, ich zámerne tvoria tak, aby vyvolali závislosť u detí. Ako to je cieľ? Dostať do dieťa do toho, hej, hovoril, že on napríklad dieťa sa hrá hru, on má napojenú vénu, teda nejakú žilu, a tam mu merajú hladinu dopamínu. Ak tá hladina dopamínu je dostatočne vysoká, to znamená, dieťa dostatočne zrušené, dostatočne ako je z toho celé ako natešené, tak super. Ak to klesá, to znamená, hra už nie je taká zaujímavá pre dieťa, oni rýchlo prerábajú. Hej. Alebo tie funkcie, napríklad lajku. Hej, to je veľmi jasná funkcia. Anička sa ti už 3 dni neozvala, alebo ty sa neozval, určite strašne smutná, je takéto citové vydieranie a tie decka upadajú do väčších a väčších takých nejakých
namotanín, ak by sa to tak ľudovo dalo povedať. A naozaj si uvedomujú, a tí mladí to sami povedali, áno, my už dnes bez neho celkom nevieme žiť. Zrátal to niekto, že z tých všetkých časov, čo tam trávime, zhruba 10 až 12% sú užitočné veci. Hej, že naozaj niečo študujem, niečo. Lebo často argumentujú tým, že naučme deti mobil rozumne využívať, ale jednak je to popri tom čase naozaj veľmi malá zložka. A keď sa vrátime k tej závislosti, tak naozaj, viete to, jak povedať narkomanovi, drogu rozumne. Ono nemôže ale drogovať rozumne, lebo už je závislý. Hej. To isté, ešte dopoviem, prepáčte tú vetu, že povedať dieťaťu, že využíva rozumne mobil, je asi to isté, ako povedať 5-ročnému dieťaťu, rozumne šoferuj. No nemôže šoferovať, lebo... Alebo nedaj si sladké, daj si ho primeranej miere. Tak. Keď ale už hovoríme, že to dávame do kontry alebo do porovnávania s drogovými závislosťami, tam sa na nás valí pomerne náročná liečba. To znamená, že aj pri závislosti na digitálnu technológiu, napríklad ten mobil, ktorý deti najčastejšie používajú, tiež by nasledovala normálne takáto náročná liečba a odvykačka od toho zariadenia digitálneho? Ono to, to sú veci, ktoré sa dneska rozvíjajú a veľmi sa dneska rozvíjajú, to sa volá, že nelátkové závislosti. Hej, znamená, nie je to niečo, čo sa dá odvážiť, odmerať, ale to technológia, hej, alebo to môže byť skrátka závislo na zdravotnom životnom štýle a tak ďalej, to sú všelijaké nové typy závislosti. Ale čo je povedané, je to, že naozaj je to určitá závislosť, o ktorej treba začať odvykanie. Lekári nad tým sami uvažujú, psychiatri, ako to celé robiť. Ono, viete, tuto je základná téma, a to sa často o tom hovorí, sú rodičia. Viete, lebo fakt jeden povedal, áno, ale však rodič mu ten mobil kúpil, a ja som svojim deťom kúpil mobil, hej, to je pravda. Len čo sme zistili naozaj, že deti, ktoré majú rodičov, ktoré si im o tom veľa rozprávajú, ktoré naozaj majú tráviť čas aj iným spôsobom, hej, a chodia na určité zaujímavé krúžky, tie s tým nemajú taký problém. Tie deti sú komunikované. Najväčší problém sa ukazujú deti, ktoré žijú v osamelosti, nedôverujú dospelým. Ukázalo sa v tom klobúk dole pred všetkým, čo sami vychovajú svoje deti. Ale títo jednorodičovia, ich deti tým, že naozaj sú veľmi zložité životné situácie, musia veľa pracovať, tí deti naozaj majú na ne málo času a tie deti sa tiež často utekajú v takýchto závislostiach. Čiže sa ukázalo, že deti, ktoré majú zložitú doma situáciu a situáciu už nedôverujú dospelým a nadmieru dôveru tým pádom týmto mobilovým kamarátom, sú vysoko ohrozené. A naozaj, ak to dieťa už prejde do naozaj závislosti, to už je psychická závislosť a určitá fyzická. Mi hovorila jeden psychiatr, taký zaujímavý prípad, že štvoročnému dieťaťu, rodičia zobrali tablet, to dieťa zobral nôž na ten tablet rodičov a začalo útočiť nožom na tie deti, na tých rodičov, prepáčte, to som zakoktal. A tým pádom došla psychiatrická sanitka, zobrala to dieťa, ale štvoročné dieťa bolo takto silne závislé. To je úplný extrém. Štvoročné dieťa by bez mobila si ani nemalo mať. Extrém podľa môjho teda úsudku. Absolútne s vami súhlasím, ale choďte do reštaurácie, choďte na dovolenku a tam vidíte, ako rodičia jednajú, že dieťa je a pred sebou má tá obrazovku. To nie je, že mobil, obrazovky ako také. Stávajú sa už také situácie, že kedy si mamičky nevedia dať rady s malými detičkami, aby dostali do nich pravidelnú stravu, tak im na tablete púšťajú rozprávky. To som ja viackrát videla, sama som to neaplikovala, ale keď ročné dieťa, aby ho prinútili sústredivo jesť a pozerá súbežne rozprávku, podľa mňa už v tom zárodku sa ten negatívny vývoj užívania tej digitálneho zariadenia vyvíja už u malého dieťatka. Ono je to oveľa horšie ako staršie dieťa. To je naozaj, to je dieťa do 2 rokov by vôbec nemalo mať čo obrazovky, mobily a tieto veci. Hej. Ono to, čo tam nachádzajú úplne mechanizmy, ako profesor Stránsky má také videá, že ako nám určité časti mozgu doslaž degenerujú a čím je to skorej, tým sa úplne ináč formuje mozog toho dieťaťa. Hej, pani profesorka Reichelová napísala taký krásny termín, že digitálne dieťa. Dieťa, ktoré viacej pred obrazovkou, hej, mediálne dieťa. Hej. A toto sú veci, ktoré sú vážne. Ono dokonca vznikla taká, teraz keď chodím po Slovensku, naozaj sa stretám s fenoménom, že veľmi výrazne rastie autizmus. Hej. Čo je samozrejme komplexný problém, komplexný fenomén, ale mnohí psychológovia a psychiatri hovoria, že to má súvisť napríklad aj s tým, matka kojí svoje dieťa, mala by sa zamilovanie pozerať svoje bábätko zamilované na dieťatko a by bola fantastická, aby tam vznikla táto empatia všetko, ale mama sa hrá na mobile. Hej. Počas kojenia, alebo počas rozprávania. Viete, to naozaj tie detská to vidíte. A to sú úplne extrémy. To, viete, prejdete sa po ulici a zistíte, že to nie je už až také ľahké. To znamená... Ale mňa úplne vyrušuje a mi príde hrozné, že už aj šikana v tej to podobe sa rozvíja. To je v akých hraniciach tá šikana? To už sú časté prípady a dá sa s tým nejako bojovať? Lebo šikana tiež vie na deťoch zanechať veľmi vážne dopady. Šikana je vážny fenomén. Na Slovensku sa s tým zaoberá. Máme na to je taký odborník, sa volá pán doktor Schlesinger, ktorý chodí prednáša, ako na to celé reagovať. Zaujímavé, tá klasická šikana je taká tá tvárou v tvár. A zaujímavé, že aj tu väčšinou aj ten, čo šikanuje, aj ten, čo šikanovaný, majú problém v rodine. To je doslova
on má problém doma v rodine a jeden a druhý, jeden to vníma agresivitou, druhý skôr takou submisivitou. To je klasika. Tu sa ukazuje, tie štatistiky hovoria, že asi 22% slovenských detí bolo nejakej forme našikanovaných. To je tiež veľa. To je vysoké číslo, veľmi vysoké číslo. Asi 46% bola podľa jednoho centra pre zber informácií. Asi 46% detí bolo svedkom šikany. Hej. Tu sa ukazuje z krajín OECD, teda z tých okolitých krajín sme na treťom mieste. Najhoršie tuším boli Rakúšáci, Češi, potom sme boli tuším my. Hej. Ale čo chcem povedať, toto je ten svet klasiky. Dneska šikana sa presúva do online priestoru. Viete, prvá vec je taká, že viete, keď ja niekomu ubližujem a pozerám sa mu do očí, Áno, tak. Keď ja niekomu ubližujem, pozerám mu do očí, ešte je tam nejaká taká väzba, viete, ja vidím jeho ľútosť, bolesť a niečo sa vo mne ľudské môže zobudiť. No, tu ideme do neosobnej roviny. Presne tak, veľmi múdro hovoríte, to znamená, to je anonymné, ja som niekto anonymný pod anonymným menom, nevidím jeho reakciu, nevidím, ako to zabolí, a samozrejme je to taký priestor, kde mám pocit, že ma nikto nevidí. A tu tie šikany narastajú veľmi výrazne, hej, v tomto smere väčšinou anonymných, väčšinou čo bolo také tiež výskumy sa ukázalo najviac, tí šikanátorov sú anonymní. To si on skúša, hľada, koho mi ublížil. Hej, samozrejme sú potom spolužiaci a tak ďalej, tak ďalej. No a tu ten priestor je veľký a naozaj tá kyberšikana je od tých takých bežných nadáviek, vulgárnych slov až po sextingy. Ja som tu mám napísané také číslo, že podľa jednoho výskumu, ale to bol v Čechách, 35% detí už v nejakej forme sextingov bolo obťažovaných najmä fotkami a tak ďalej, tak ďalej. A čo bolo najzarazujúcejšie, prepáčte, sa zakoktal, tak asi polovica detí nevedela ukončiť napríklad nárazky, hej, hovorí takéto. Nevedeli ani reagovať, čeli tomu. Hej. Čo je ešte napríklad obľudnejšie, my teraz hovoríme psychiatr, že títo agresori začínajú sa sústredovať na deti, ktoré majú určitý formu postihu. Alebo sú nejaké takéto, jak sa hovorí, mentálne trošku slabšie. Viete? To sú všetko až zverské veci, čo sa dejú. Hej. A najhoršie na tom to, že sa ukazuje, že títo agresori sú stále samozrejme dôvtipnejší. Iný príklad poviem. Povedal mi raz jeden vysoko postavený policajt, urob si falošný profil 13-ročnej Aničky, nazvame 14-ročnej Aničky, daj tam nejakú peknú fotku a povie, že som Anička, hľadám kamarátov. A že budete v šoku, kto sa vám prihlási. To znamená, tu by som zdôraznil jednu vec, že sami rodičia netušia, aké rizika na tie deti číhajú. Oni hovoria, že sa prihlási vám tam samozrejme od bežných kamarátov, po nejakých agresorov, až po ponuky na sobáš, až po reálne sexové ponuky teda v tomto smere. V 14 rokoch ponuky na sobáš, to je hrozné. A dá sa s týmto nejako bojovať? Čo je cesta? Že rodič odreguluje tie sociálne siete, alebo ich priam zakáže, len ono je to náročné v tom období puberty už, keď deti prechádzajú svojim citlivým vekom, 14-15 ročné deti či dievčatá a chlapci. Tam je ťažko ustopnúť tie sociálne siete v dnešnej dobe a v dnešnej digitálnej dobe. Ale jaká je cesta, ako to zastaviť? Viete, lebo toto by deti nemali zažívať a už vôbec nie nejaké sexistické ponuky v tomto veku. Tak jemne odbočím, že teraz hovoríme o digitálnej technológie a to ešte nehovoríme o rizikách umelej inteligencie. A to ešte len príde, ako by som povedal, že taká naozaj dramatická situácia, lebo to už niečo nové, ale to môžeme trošku neskôr o tom povedať. Ale v tých základných témach je čo? Naozaj sa ukazuje, že chránené sú deti, ktorým rodičia o tom veľa komunikujú. Súhlasím s vami, že zákaz absolútne už nereálne v tejto dobe. Hej, aj na využívanie, samozrejme tam je určité pozitívne veci, aj školy, aj teda nejaké vzdelávanie, aj samozrejme kontakty tohto celého. Ja zase jemne odbočím a vrátim sa k tejto téme, lebo som zabudol pre jednu veľmi dôležitú vec. Talianska asociácia pre pediatriu, čo je veľmi vážená talianska pediatrická inštitúcia, robila taký zber výskumov o tom, ako súvisí duševné zdravie a mobily, a došla s alarmujúcim údajom, či viac času na mobiloch, hlavne na sociálnych sieťach a na týchto digitálnych všetkých možných technológiách, tým väčšie depresie u detí. Viete, tam to je taký paradox, že na sociálnych sieťach máte možnosť komunikovať od Kuala Lumpur až po neviem kam, hej. Máte tam fantastické množstvo kamarátov, strašné množstvo sviežnych videí. Napriek tomu mladí majú z toho depresie. Zaujímavé, že oveľa horšie sú na tom dievčatá. Dievčatá až dvakrát viac ukazuje, že majú z toho depresie, pocit neistoty. A čo je najzaujímavejšie na tom celom je, IP, možno poznať IPčko, to je taká organizácia, čo robí veľmi pekné veci z hľadiska duševného zdravia. Vieme, poznáme. No a oni mi hovorí zaujímavý fakt, že najviac dôvodov, prečo sa dieťa obracia na tieto linky, je osamotenosť. A 68% prvého štartu je osamotenosť. A tuto je ten najväčší paradox. Napriek tomu, že máme fantastické množstvo komunikácie, srandy, zábavy, všetko, napriek tomu tie deti sa cítia maximálne osamotené. Ten neobmedzený priestor a tie neobmedzené krídla kontaktov už potom sa možno prevalia do situácie desivej.
Že možno je lepší ten blízky okruh, osobný, kde vieme proste nájsť tie pevné základy existencie. A keď to chýba, tak sa púšťajú potom do tohto neobmedzeného priestoru, a čo ich v konečnom dôsledku možno desí. Ale keď sme pri tom Taliansku, môžeme sa ešte aj k tej šikane vrátiť, ale v tom Taliansku som aj ja mala počas pobytu Taliansku veľmi zaujímavú skúsenosť a veľmi som bola príjemne očarená, až musím povedať, pretože oni to majú úžasne pod kontrolou. Oni, rodičia, majú vo svojom mobile aplikáciu. Ja som teda ani nevedela, že taká aplikácia existuje. My sme si ho okamžite sťahovali s mojim manželom, aby sme to teda aplikovali na svojich deťoch, ktoré tiež kúkali na to teda, že čo sa to deje, hej, že čo to robíme, ale fantastické. Proste tá aplikácia zabezpečuje tým rodičom absolútnu kontrolu nad mobilom a užívaním mobilu toho dieťaťa. A ukazovali nám to teda v praxi aj pred našimi synmi, ktorí sa teda na to tiež pozerali, a ako to funguje. Oni dokážu na diaľku dostať do off ten mobil, jednoducho vypnú dáta dcere, oni majú dcerku, vypnú jej dáta, povedia si 8 hodín, aj keď nie je doma, vypnú jej tie dáta a vedia si pozrieť, koľko bola na jednotlivých aplikáciách, koľko bola na sociálnych sieťach, ak bola niekde na YouTube, ak bola na nejakých iných stránkach. Presne je to tam aj čas. Výborné. Čas. Ja som bola úplne očarená, pretože umožňuje im to absolútnu kontrolu nad užívaním toho mobilu. A čo bolo úplne najlepšie, že tá malá, ktorá je 14-ročná, až už aj na 15 ide, je to dievča v citlivom veku, ona absolútne akceptuje situáciu. No toto, čo hovoríte, veľmi múdre, naozaj. Je to cesta aj u nás toto? Viete, tam je jedna zásadná vec. Rodič má niekedy pocit, že to dieťa nemôže obmedzovať na slobode. Ale ja vám taký príklad zo života. Raz som bol na stretnutí takých mladých narkomanov a tam bola jedna narkomanka, ktorá povedala, že ona chcela ísť na nejakú chatu, rodičia nechceli dovoliť, ale ukecala, jak sa hovorí, išla tam, cítila drogy a stala sa závislou. A celý život vyčíta tým rodičom, prečo ste ma tam pustili. Viete, a tí rodič mi to tak, áno, ja som si myslel, že budem dobrý rodič a lepší by som bol, keby som nebol pustil, a to je v tom. Viete, rodič, keď dieťa nezvláda niečo, tak sú moja úloha rodiča mu v tom pomôcť. A on hrá naozaj nerovnú hru voči najmodernejším technológom z Silicon Valley a tak ďalej, tak ďalej. On je zámerne zamotávaný už samotnými technológiami, ale aj agresormi a tak ďalej. Minulý som čítal taký výskum, že najväčší prístup k pornostránkam majú deti v 13 rokoch. 13-ročné deti má najväčší prístup k pornostránkam. Viete, keď si to rodičia uvedomíme, to sú desivé veci. To znamená, na tomto smere ten rodič sa musí postaviť do role, nie, ja chcem to svoje dieťa ochrániť, aby som mu naozaj pomohol prekonať tieto hrozné veci, ktoré sú okolo neho, lebo ono to nezvládne. Viete, to je tak. A toto je to dôležité, keď si toto rodič uvedomí, tak naozaj začne rozumne uvažovať. Veľa o tom rozpráva, to je prvá základná vec naozaj. A to vidím na deťoch, ktoré komunikujú veľa s rodičmi, to je super. Lebo tým pádom to má dôveru, ten rodič naozaj je. A samozrejme, to dieťa má možnosť konfrontovať svoje názory. Samozrejme, s učiteľom rozhovoriť, to je tiež dôležité, ale v istej chvíli treba seknúť. Povedať, prídete, vieš, toto už je príliš veľa. Ja napríklad mi hovorili učiteľia, že detská chodia o 3. o 4. ráno spať, lebo sú na mobiloch, ráno napijú sa všetky energetiky. To je úplný extrém, lebo spánok je zase alfa omega. To učiteľa nám signalizujú, deti chodia na vyučovanie veľmi, veľmi nevyspaté, hlavne po víkende. Druhý fenomén bol napríklad, že chodia nevyrozprávané, hovorila mňa učiteľka, že pondelok do obeda väčšinou nič neučí, lebo deti sa chcú len vyrozprávať. A vyprávajú, vyprávajú, lebo nikto nepočúval, viete. A v tomto smere naozaj dobre mysliaci rodič si uvedomujú zodpovednosť nad tým dieťaťom, povie, áno, ja ti chcem v tom pomôcť, vládnuť to, lebo ty to sám nezvládneš. Viete, to je... Teda vraciame sa o tom, že by to malo stáť a padať na výchove rodiča k dieťaťu alebo dieťaťa, a v tej sekundárnej situácii zase by mala počas školského roka nastúpiť škola. Ale nemali by sme začať napríklad pri takých situáciách, ešte v tom Taliansku ostanem. Ja som ostala úplne príjemne očarená, kedy my sme sa s tými našimi priateľmi teda vybrali na večeru na stretnutie a na nás padla vo vzduchu požiadavka: prosím ťa, ale nech chlapci si neberú mobily. Nech sa nepoužívajú na tom stretnutí mobily. Dnes aj ja, keď regulujem to užívanie mobilu deťom, tak nikdy proste ich neobmedzujem, už keď sme niekde, aby si ho odkladali. Snažím sa proste im vysvetliť, že je to netaktné, že sa to nepatrí. Ale ten striktný zákaz, priznám sa, zákaz som ani ja neurobila. Prišla požiadavka, neberte si tie mobily. Naši synovia to odakceptovali. Stretnutie bolo bez mobilov. A ja vravím, prečo ste to tak chceli? Naša Natálka s tým má problém. Jej to prekáža.
Oni už to dieťa dostali do levelu, že jednoducho jej to prekáža. A zrazu stretnutie naše vzájomné dostalo úplne inú hodnotu. Nikto nečumel do tých mobilov. Ani dospelí, ani deti. Absolútne s vami súhlasím a dnešný fenomén naozaj 2, 3, 4 sedla vedľa seba a každý si len četujú, SMS-kujú. To hovoria Francúzi. Francúzi zakázali mobily. Keď ich zakázali pred 5 rokmi, do 12 rokov úplne, hej, aj teraz u nás, ja tiež chválim pána ministra školstva, že tiež naozaj túto od 1. januára bude u nás regulácia. Ale čo chcem povedať to, že po zákaze mobilu najprv ten zákaz podporilo 60% rodičov, po 5 rokov dneska je to 80 a niečo navyše, čiže naozaj to veľmi stúplo. A čo hovorili tí francúzski teda kolegovia, že deti začali komunikovať. Zistil, že ja mám peknú spolužiačku, ja mám kamaráta, ja mám sympatického chlapca a tak ďalej, tak ďalej. Začali komunikovať medzi sebou a začali sa rozprávať, začali sa zdieľať a toto viem takú pikošku, čo som čítal, že nejaká reštaurácia dáva zľavu nejakým zákazníkom, čo si najú mobily v nejakých skrinkách. Čo je. Ale je to naozaj, to má obrovskú logiku, lebo mobil je absolútne ničiel komunikácie. Napríklad, keď my robíme tábory, keď cez úspech, ako dar sme robili tábory, najlepšie tábory boli, kde nebola Wi-Fi. Viete, to je také, že tu sa dneska smejú, ak máte tú potrebu, jak sa Maslovú pyramídu potrieb, tak základná potreba je Wi-Fi. Viete, to znamená, že už... Tak... Lebo deťom sa otvára zrazu niečo iné a nefokusujú ten pohľad na ten malý monitor. A je cesta napríklad toto, čo robí minister školstva na školách. Lebo do tejto chvíle si to niektoré školy samé regulovali, že ten prvý stupeň hlavne teda mali obmedzené užívanie tých mobilov až úplný zákaz. Ale je to cesta, že napríklad aj takto rezort školstva plošne na všetkých školách to obmedzí? Ono to bolo, potom tá vyhlášku zrušili, dneska to bude v forme zákona, ale čo je dôležité, je to dôležité, pretože naozaj tie deti majú spoločné problémy a neférové to riadiť na nejakého riaditeľa na nejakej škole, aby on sa s tým rodičmi diskutoval, lebo viete, niektorí rodičia to nechápu, si povedzme na rovinu. A dneska je napríklad nový fenomén, že niektorí rodičia sa snažia cez svoje mobil až cez GPS-ko dieťa doslova všetkom ovládať, čo tiež nie je správne. Hej. To znamená to, že je proste dieťa... Už to EduPage je také pozorovateľské. Keď to porovnávame s nami, tak... Len to je, chcem dopredať možno, že naozaj treba to plošne vyriešiť. A je naozaj zahraničná skúsenosť, ako UNESCO je medzinárodný fond pre vzdelávanie, vyšlo s tým, že naozaj vyzýva všetky štáty, aby regulovali mobily, pretože zdôrazňuje to pomoc, viete, pomoc tým deťom, my nechceme niečo brať. Dobre, však oni nechce naozaj s tým naučia žiť, ale my chceme naučiť to regulovať a naučiť im pomoc zvládnuť tú situáciu, ktorú oni nemôžu zvládnuť, čiže je úplne správne. Viete, že sa četá riešenie také, že prvý, teda naozaj prvý stupeň má byť prísna regulácia veľmi, tam naozaj len veľmi výnimočne, a druhé podľa toho učiteľa. Napríklad zaujímavé to, že prestávky. Prestávky sa naozaj deti sú len na mobiloch. Je napríklad veľmi zaujímavé, že nebrať mobily na záchody, tam sa decka filmujú, šikanú, zle si robia. To sú veci. Viete, ono to je druhá vec taká, že keď sme my boli mali, tak sme išli na nejaký tábor a raz za týždeň sme rodičom dali vedieť, že teda je nám dobre, alebo teda niečo sme vyviedli a tak ďalej. To, že dneska to dieťa stále napojení, to tiež je pre to dieťa pre rozvoj tiež celkom není úplne správne. Čiže to, ja viem, že je ťažká situácia, sa sám bojím o svoje deti, keď viete, čo počítate, čo všetko stane. Na druhej strane taká určitá dôvera toho je, keď dieťa v škole, učiteľ mám dá poskytne informáciu, keď sa stane niečo problémové, učiteľ zavolá rodičovi. Toto by malo byť takáto spolupráca a viesť to k tomu, že rodič sa naučí to rešpektovať, že dieťa v škole mobilné používa. Ale funguje to, ja úplne čerstvo som mala syna v škole v prírode minulý týždeň a my sme mu ten mobil na tú školu prírody nedali. Vôbec. Odišiel bez neho. My sme sa s učiteľkou dohodli, ona nám každý večer zhrnula deň, poslala fotky, čo deti robili. Super. Dieťa bolo celý týždeň bez mobilu, šťastné. Ani raz si ho nepýtal, ani raz sa nesťažoval, že ho nemal. Jednoducho sme ho nastavili, že tam ide bez mobilu, že je tam zbytočný mu mobil, že si ide proste užívať týždeň. Absolútne. Nie, bola tam ale tá možnosť zo školy, čo si myslím, že aj škola by mala povedať bez, plošne bez, lebo zbytočne zápasia s deťmi, budeš na mobile, nebudeš na mobile, ale bola tam tá možnosť, že si ho môžu zobrať so sebou. My sme sa tak rozhodli, nedali a bez problémov sa to dá zvládnuť, tá škola komunikuje. Sú stále mobily, majú stále pedagógovia a oni spätnú väzbu rodičom dajú a dieťa si to môže na 100% užiť a netrieštiť to na nejaký čas na mobile. Toto je myslím dneska, až to na internete často beží, je tý Facebooku, také porovnanie naše generácie a tieto generácie, ale to tie sociálne kontakty, to všetko naozaj bolo oveľa, oveľa prirodzenejšie, lepšie, jak sa hovorí vis-a-vis, hej. Ale naozaj sa zdôrazňujem to, že tuto je hodina 12. Proste buď začneme tým deťom pomáhať, ale, čo možno na úvod
trošku načrtol, idú digitálne technológie, idú tie všetky okuliare, ktoré máte a tak ďalej, tak ďalej. A to už je naozaj problém. Tam ako naozaj barú už bibnú na poplach psychiatri, že to dieťa, ktoré má veľké množstvo týchto nemov cez tieto vizuálne okuliare, už sa zabudol, ak sa to presne volá, tak to už sú naozaj psychiatrické porušenia. Proste to dieťa stráca po moment, toto je realita, toto je to, čo naozaj žijem, a toto je nejaká virtuálna realita. Viete, dnes ten moderné mi hovoril jeden psychiatr, že to dieťa si dá okuliare a teraz sa dostane do nejakej veľkej miestnosti, všetci spolu a teraz jedni tam spolu v seriáli pozerajú. To sú úplne noví neznámi ľudia. Hej, druhý vás môžu, už sa rieši prvý prípad. To sú že tie bolo... 3D nejaké priestory, áno, kde sa dostane. Áno. Tam viete, prepáčte, tam už niektoré zvyslené sexuálne aktivity a tak ďalej, tak ďalej. Sú tam aj určite šikany napríklad. Teraz rieši anglická polícia prípad, že jedna žena udala druhých, že ju virtuálne nejako obťažovali sexuálne. To sú nové fenomény a tuto bude musieť byť ako štát veľmi prísne, lebo sa na to vymkne spod kontroly. A dopliate na to naše deti, ktoré nebudú slobodné, ale budú vysoko závislé. A závislosť, viete, nejakým skupinám vždy môže vyhovovať, ale rodičia sú tí, ktorí majú chrániť to svoje dieťa a my musíme pomôcť, aby teraz vládol situáciu a prehúplo sa do dospelosti, kde už musí za seba samo zodpovedať. Je nejaká regula, že od akého veku môže dieťa začať užívať mobil, že od akého veku odporúčaného by mal rodič už umožniť teda mať mobil dieťaťu a koľko hodín alebo času denne? Ono by to malo ísť tak postupne, hej, súhlasím s vami, lebo viete, tiež som videl rodiny, ktorí napríklad v televízor úplne zakázali televízor dieťaťom, čo tiež má svoju logiku, ale napríklad dieťa došlo na návštevu a pozeralo 4 hodiny televízor, sa nevedelo to otrhnúť. Čiže tak sa hovorí, že do roka, do 2 rokov vôbec. Hej. Potom do tých medzi 2 a 4 nejaká polhodinka, hodinka denne maximálne. Hej. A potom samozrejme trošku to zvyšovať, ale tá hranica by naozaj nemala byť nejaká... Ale to som nemyslel ani len na mobil, ale obrazovka všeobecne. Hej. Rozprávky a tak ďalej. Hej. V tomto smere napríklad je výborné, my sme mali dlhé obdobie, sme nemali antenu televíznu. To znamená, že deti si napríklad tú istú rozprávku samo dieťa pustilo 2-3 krát, jak sa hovorí, prežulo. Viete, lebo dnešné problém je to, že tých vnemov má toľko dieťa za minútu, že ono to síce emočne to niekde dostane, hej, ale viete, minulý dobrý obrazok Miazgovcov, my si to pamätáme, rodina Miazgovcov, to bol vrcholný akčný seriál za nášho mládi. Dnes to už deti nepozerajú. Dneska to nepozerajú, pre nie je to nuda. Dnes, je problém? Dnes nepoznajú Macka Uška, čo sme my všetci pozerali, že naozaj tie rozprávky sa tiež posunuli do inej úrovne, ale to už je tak na inú tému. Ale napríklad ten mobil, taký prváčik, by mohol už mať mobil, alebo ešte vo vyššom veku mu dať nejaké mobilné zariadenie, ktoré si vie prenášať, keď sa odtrhneme od televízora. Viete, tam je otázka už potom, na čo ten mobil, keď na telefonovanie, OK, zavolám mama, idem domov, vyzdvihnem a tak ďalej, to je OK. Ako na leto, viete, tam napríklad sú dobre tie mobily, tie staréšie, také tie... Bez dát. Bez dát, presne tak. Potom, viete, potom už samozrejme sociálne siete, súhlasím s tým, že do 14-15 rokov je veľmi rizikové pre dieťa sociálna sieť. Hlavne sú tie anonymné účty. Sú krajiny, ktoré napríklad Florida, či nie Texas, prepáčte, americký štát, zažaloval teraz túto metu, že rodiče žalujte, lebo tie sociálne siete vám veľmi škodia vašim deťom. Hej. Čo chcem povedať, že naozaj tuto je, tam sú dve roviny. Jedna rovina je určitá múdrosť rodiča. Čo je problém, to je dneska ten sociálny tlak. Jak to, že Fero má mobil, Ďuro má mobil, ja ešte nemám mobil, viete. No ten tlak je veľký. To je veľký a niekedy až úplne nevhodný. Všetci už majú, iba ja nie a takéto, hej. Ono, je to čo tak? Je dôležité, čo vnímam, to viete, ja by som povedal tak, že väčšina tých detí takéto veci chce čím skôr mať, keď má vnútornú neistotu. Tu sú naozaj, ak sa hovorí pokresťansky, tak požehnané deti, ktoré majú v rodine dôveru, dobrú atmosféru, sa nám ukázal aj výskum, že deti, ktoré sú najviac chránené pred duševnými okoreniami, ktoré majú milujúcich rodičov, zároveň samozrejme, keď im aj hranice dávajú úplne v poriadku, hej, ale ak má dobré dieťa v atmosfére v rodine, jemu sa vyvinie veľmi skoro v ranom veku taká tá vnútorná detská istota. A tá mu pomáha prekonať takéto situácie, viete, lebo tým pádom to dieťa, čo má veľkú neistotu z rodiny, lebo proste tam boli problémy, hádky, ja neviem čo všetko, v samozrejme väčších rozmerách normálne, tak to dieťa doplňa si tú svoju istotu, my to hovoríme tak, že regresne. A to môže byť mobil, to môže byť oblečenie, to môže byť také vonkajšie znaky, ktoré mu dajú teraz, ja mám takú značku Mikinu, ja som veľký frajer, viete. A toto, tento tlak je veľmi ťažké a tuto čím dieťa má väčšiu vnútornú istotu, tým je lepšie. Čiže čím viac rodič sa venuje tomu dieťaťu, je s tým hlavne v ranom detstve, tým má o to ľahšie potom samozrejme ďalšie putovanie životom. Keď sa presunieme do toho najcitlivejšieho obdobia vývoja dieťaťa, teda ten pubertálny čas, tam je nejaká taká stredná cesta, taká, aby rodič nezískal nejaký nepriateľský vzťah k tomu dospievajúcemu dieťaťu, ako ho ochrániť a uregulovať na tých sociálnych sieťach? Čo by ste odporúčali rodičom? Viete, to je také, ja myslím, že najcitlivejšie je to rané detstvo, to je to prenatálne obdobie, takéto. Ale samozrejme puberta je veľmi, veľmi, veľmi dôležitá. Ja sám som teda plnopuberťák, ako bolo vždy u nás.
videl som naozaj to obrovské. To je hľadám sám seba, viete. A tuto naozaj, ja viem, že to je nepopulárne, ale naozaj rodič by niekedy mal vedieť aj zakázať, povedať, že nesmieš povedať toto, lebo viete, to je ľava pravá ruka. Ľava je tá milujúca, naozaj mám ťa rada, aj keď máš jednotky, peťky, aj keď si múdry, hlúpy, hej. Ale dávam ti hranice. A tú hranicu naozaj, viem, že pubertiaci sa búria, samozrejme ľudia sa boja, len rodič, to není súčasť popularity, viete. Sa rodičov, to znamená, že ja to dieťa chcem niekde posunúť a cítim za ňu zodpovednosť. A v puberte ešte stále mám na ňu zodpovedná to dieťa. A tuto by som naozaj povedal, že rodič úmerne dôvere, ale keď napríklad cíti to dieťa, viete, to, že zrazu ten dieťa je, viete, to je, keď cíti prvý raz, že už asi dieťa ide niečo k drogám, hej, spena správania, úzkosti, hej, to dieťa nekomunikuje, zavera sa furt do izby, tam by som už dosť radikálnejší z hľadiska toho, že chcem to dieťa ochrániť, lebo keď ho v začiatočnom štádiu ochránim, ešte to je ináč, ako keď už je na niečom závislé. Viete. Je cesta, aby sme napríklad aj u takéhoto veľkého 15-ročného, napríklad 16-ročného dospievajúceho mohli fungovať napríklad na takejto aplikácii, či je to už zásah do kvázi jeho súkromia, lebo on to už tak citlivejšie vníma, je to moje súkromie, nečítaj mi správy. Viete, tam je paradox taký, že by som proste videla, kde chodí napríklad. Ja, viete, tam ja veľmi citlivo sa stráži tú rodičovskú autonómiu, napriek tomu, že som obrovská pre deti, ale rodič je pre to dieťa najdôležitejšia osoba na svete. A autonómia rodičia v tom, ako to robí, mala byť dosť veľká, viete, lebo keď mu len prikážeme, zakážeme, tie rodiča paralizujeme. A to je veľmi nebezpečná vec. Rodič by mal byť akčný tvorca, to výchovy svojho dieťaťa. A samozrejme, ideálne, ak sa oni dohodnú, komunikujú, dôverujú si a tak ďalej. To znamená, na druhej strane, viete, ono, paradox je taký, do toho mobilu sa dostane obchodník, politik, marketér, hentaká reklama, taká reklama. Jediný sa tam nedostane rodič. I rodič, keď nemá dôveru dieťaťa, on sa dá 3 zámky a rodič sa môže s prepáčením aj pokrajať, nedostane sa tam, viete. To znamená, toto není férové voči rodičovi, čo tu ja veľmi fandím rodičom, ktorí sa bojujú za tie svoje deti. Samozrejme, OK, už keď mu režem veľmi do súkromia, určitá dôvera by tam mala byť, viete. Ťažko sa začne vychovať puberťák v 15 rokoch. Čiže keď som s ním mal dobré rané detstvo, dobré kontakty v tom naozaj takéto od začiatku, keď som s ním stával veľa času a tak ďalej, nejaká štatistika bola, že tuším 2 hodiny týždenne tlavia rodičia svojimi deťmi, čo samozrejme nedostačujúce. Čiže čím skôr začnem, tým mám potom lepšie zžením tie svoje nejaké potom výsledky. Potom už ako keby pôdu, úrodnú pôdu zbierame pod vlastne presne, počas tak, toho najcitlivejšieho. Tak. Čím lepšie rané detstvo, tým pokojnejšie puberta. Lebo viete, puberta je hľadanie odpovedť na otázku, kto som. Ak mám dobrý vzťah s tomu dieťaťom, tak to rodič to ľahko získa. Ale tuto je tá umenie toho rodiča, lebo už 15-ke sa dá ťažko niečo sekať a zakazovať. Tomu, že to náročnejšie, ak sa hovorí to ohýbaj ma mamko, viete, ak sa to hovorí. Takže tuto je to náročnejšie, tam je naozaj veľa času, veľa dôvery a veľa spoločne. Napríklad zoberiem dieťa, viete, takú príhodu poviem z jedného detského doma, čo stalo, kde chlapec bol polepšovní a mal otca, ktorý mu nechápal. Hej. Ale tam bola taká konkrétna situácia, on bol veľmi bohatý, tak mu kúpil obrovský plazmový televízor. A ten chlapec nechcel ten, on chcel nejako naznačiť tomu rodičovi, že ide zle, tak mu rozbil ten televízor kameňom a povedal otcovi, kašlem te na tvoj televízor, poď so mnou do kina. Viete, ten rodič to nepochopil, bohužiaľ, tu celé, a preto ten chlapec skončil tak, jak skončil. Ale čo je dôležité, je to, že on mu jasne dal najavo, že zahrneš ma darček mi všetkým, čo není zlé, ale oveľa dôležitejšie, aby si stráviš čas so mnou. Taká vzájomná blízkosť. Presne tak. A toto sa dá, naozaj sa to dá. Samozrejme sa to náročnejšie funguje, ešte náročnejšie v rozvodových procesoch, kde dva rodičia súťažia, viete, a tak ďalej. Tak ono je to náročné aj tým, že rodičia v dnešnej dobe a tak hlavne v tých veľkých mestách veľa pracujú, naháňajú peniaze, aby tú rodinu uživili a toho času na tie deti ostáva menej, ale zase je plno sviatkov, je plno víkendov, kedy tú vzájomnú blízkosť by si mohli viac dopriať. Ale sú napríklad cestou také neautoritatívne, také základné pravidlá, ktoré nám vlastne zjednodušujú to bytie a fungovanie, napríklad aj pri užívaní mobilov. Viete, by sa to bolo tak, že to je naozaj situácia, ako som spomínal. Miluj ma, ale dávaj mi jasné hranice. Toto naozaj je, to dieťa, viete, ono naozaj tak však, viete, lebo mnohí si myslia, že keď mu nedávam dieťaťu hranice, že sa mu ľahšie žije. To nie je pravda. Dieťa, ktoré nemá hranice, je nervózne, lebo nevie, čo dobré, čo je zlé. Je OK, že ono ich prekročí. Však to je súčasť detstva, že dieťa hľadá tú svoju cestu a rodič mu tie hranice nastavuje, potom mu nejaké učí dôsledky, ktoré urobil a tak ďalej. Čiže v tomto smere aj tu v mobilu by som tak povedal, že keď je dieťa dôvera, keď naozaj sa buduje, tak potom hľadáme tú spolu cestu, rozprávame sa o tom. Napríklad už len to, že dieťa, povedz mi prosím ťa, ak je nejaký problém. Keď mama, som zažil jednu mamu, ak došla absolútne bledá jak stena, lebo zachytila komunikáciu nejakého predátora voči svojmu dieťaťu. Však to, viete, keď človek, keby to môjmu dieťaťu nevyhovalo, tiež sa roztrasiem. Viete, to znamená okamžite polícia a tak ďalej, tak ďalej. A keby to dieťa nedôverilo tej mame, tak sa to nikdy nedôverí. Viete, čo znamená, že tu chcem zdôrazniť naozaj, že tuto treba jasne s tým dieťom komunikovať, ale v určitej chvíli povedať, že nie, nebudeš. Proste nedá sa to. Hej, znamená, toto
je, aj keď môže byť revolta, aj keď toto, len toto je tá hranica, ktorú dieťa doslova si pýta, lebo keď mu nedáme, tak dopadne, ak potom tá narkomanka, čo do smrti bude vyčítať svojim rodičom, prečo ste ma pustili na tú chatu. Viete, ja rozumiem, že to je hra, ako ja, viete, taká zložitá situácia, ale toto je vlastne o tom, je to rodičovstvo, že hľadáme nejakú tú spoločnú cestu. Tak prílišné zákazy sú taká dvojsečná zbraň. Áno, súhlasím s tým. Lebo zbytočne hovoríte dieťaťu, že ja ti to zakazujem pre tvoje dobro, to oni vo svojom veku nedokážu takto vyhodnotiť. Oni povedia, ďakujem niekedy po 30-ke, že si to tak rozhodol, ale vieme si nejako zadefinovať, kedy tá závislosť sa už u dieťaťa prejavuje, že je, keď nastane situácia, že rodič berie mobil dieťaťu a to dieťa rozbije tablet alebo prejavuje známky agresie a hnevu, už napríklad hnevu, pláču, zúrivosti, keď mu ten mobil beriete, je to už prejav závislosti? Určite áno. To je, viete, to je také, že alkohol, človek, čo pije alkohol, povedzme, tak 3 dni nepí a vydržíš to, tak vidíme, že nemáš, alebo týždeň nepije. V tomto smere tvojom dieťaťu, tak OK, dneska celý deň nebudem mať mobil. Ak to dieťa vydrží, je na dobrej ceste. Hej. Ak to nevydrží, ak má takéto psychické prejavy, to sú psychické, to je nutkavosť. Viete, musím a vyťahnem to a viete, to je to. A potom sú už aj fyzické. To je nervozita obrovská, potenie sa, viete, to je klasické prejavy tejto závislosti. Hej. Takže tuto naozaj by som veľmi zjastril. Sú také tie mekšie cesty, ak to nie je. To znamená, mekšia cesta znamená, že veľa dieťaťa komunikujem, spravím si nejaký plán s ním. Viete, lebo to sa ešte jemne vrátim k tomu, že ja súhlasím s vami, že zákazy neriešia. To, čo je dôležité, že môžem dať naozaj menej zákazov, ale neriešiť každú drobnú zákazom, ale dôsledne dodržiavať tie veci. Keď sa dohodli, že nie, tak nie. Lebo viete, keď dieťa vie, že môže vyjednávať, tak to, ja nehovorím, že vyjednávanie je zlé. Hej. Ale tá dôslednosť musí byť v tom, že dieťa vie, že aj tak nemá na to. Viete, že nemá, nepreko to rodiče nedostane tam, kde potrebuje. Viete, lebo to je problém rodiča, že síce povie dieťa, toto nebudeš, ale za 3 minúty už robí dieťa a rodič nič nepovie. A to je, to tá znamená, dôslednosť. Že rodič je nedôsledný tak, a netrvá si, neparticipuje si teda na tom svojom rozhodnutí. Tak to by som povedal. Čo toto isté v mobiloch. Viete, znamená, dohodnem sa, dobre, OK, tak 2 hodiny denne, ale OK, 2 hodiny denne. To znamená, čo to je napríklad mobil, lebo mnohí rozumní rodičia robia jednak večer vypínajú Wi-Fi. To je veľmi rozumná vec. Hej. Druhá vec je dohodnúť sa, že teda dieťa ide spať, tak sa rozlúčime, hej, tak ale berem ti mobil. Samozrejme, deti to riešia dvomi mobilmi, tromi, viete, špekulujú detičky, to je vždy nejakým spôsobom. Ale mobil do izby v spacom čase nepatrí. A už minimálne žiarenie, viete, to je to, že... Ja napríklad to nedovolím. To je mobily rozumné, ostávajú, pretože... na inom poschodí, proste nedostanú ten mobil, idú čisto spať. To je rozumná vec v tomto smere, ono, viete, iná... Prirovnáte si v dieťa žiarič, keď máte rentgen, koľko vám vysiela žiarenia. A teraz vy si obrete, to je trieda, má v sebe 32 žiaričov, keď je 32 žiakov v škole, keď tam je učiteľ 33. A 33 žiaričov žiari na to dieťa, aké tu má dôsledky. To sú naozaj potom, že to je také ako naozaj otázka fyzie fyzická, že čo to všetko žiarenie spôsobuje. Hej, ale naozaj toto je veľmi rozumné. Dieťam sa dohodnúť, lebo spomínam, ako naozaj, že učila sa stážu, deti chodia veľmi nevyspaté do školy. Hej. To znamená, dohodneme sa do 10, 3 hodiny, 2 hodiny, tam zrejme dieťa sa to vyregulovať. Veľmi rozumné, keď dieťa na tom participuje, na tom pláne a súhlasí s ním. Vtedy to má veľkú obrovskú šancu na úspech. No a hlavne napríklad je pred nami to letné obdobie, kedy naozaj tie deti idú mať oveľa viac času na užívanie toho mobilu, pokiaľ nie sú s rodičmi na nejakej aktívnej dovolenke, kde plávajú a venujú sa tým letným radovánkam, ale sú napríklad niekde v tábore, sú napríklad u starých rodičov. Je dobré, aby napríklad tí starí rodičia to tvrdo odregulovali? Napríklad mne sa teraz v blízkej minulosti pár dní dozadu stala situácia s mojimi rodičmi, ktorí nejaký čas budú s mojimi synmi tráviť a lúčili sa s nimi s vetou, že chlapci, keď prídete, nastavíme si pravidlá. Do poludnia len hodinu, popoludní maximálne 2 hodiny roztrieštené. Viac ten mobil nebudete mať, ideme vyletovať. S týmto sa lúčili. Je toto cesta, že naozaj to leto je krásne obdobie a vyhnať tie deti do exteriéru, do prírody, na výlety, poznávať radšej svet a prudko im odregulovať, lebo oni v priebehu pár dní tak pochopia, že im je lepšie. Toto je dôležité, to hovorí, že viete, keď dáte mu lepšiu ponuku, viete, znamená, kým nie je závislé, veľmi vážne, tak dieťa to príjme. A to je presne to čarové nášho detstva, keď sme ešte nemali mobily, teda keď sme zažívali, alebo naši starí rodičia. Ale nechýbali nám. Absolútne nám nechýbali, lebo samozrejme neboli, tak sme nevedeli, čo to je. Na druhej strane, ono tí mladí mnohí naozaj múdro hovoria, že proste chceme zažiť niečo spolu, chceme zažiť nejakú situáciu, hej, samozrejme príroda, šport a tak ďalej. Viete, ja som zažil situáciu, keď sme išli niekedy zima krása, -20 vonku, korčuľovať sa na jazero, sme mysleli, že bude narvaté jazero, jak to vždycky bývalo.
nebolo, keď sme boli mladší. Dneska bolo prázdne jazero. Všetky deti boli na mobiloch doma, nikto sa nešiel korčulovať. Pritom bola krásne počasie, minus 20, zamrznutý rad a tak ďalej, tak ďalej. Čo chcem povedať je to, že naozaj tá ponuka tomu rodičovi, viete, tam vo výchove je dôležité, aby tam išiel určitý súlad. Hej. Samozrejme, rodič, starí rodičia už majú určite výnimky, to už môžu trošku deťom niečo dovoliť, to je úľa starých rodičov. Ale tá súlad, aby tam bol, lebo my to vidíme napríklad v týchto rodičiach, ktoré bohužiaľ prechádzajú ťažkým rozvodovým konaním. Keď jeden zakazuje, druhý nedovoluje a teraz sa súperia v tomto celom, to je najhoršie, čo môže byť. Keď tam súlad tej výchove a v spolupráca s tými deťmi a najdôležitejšie naozaj tá pozitívna ponuka. Poďme sa spolu hrať, poďme si toto, poďme si fotbal, pozerajme spolu fotbal, poďme si na kofolu a neviem kde všetko. Len to súvisí s tábormi a tu myslím, že rodičom treba povedať, že dobrý tábor je vynikajúca vec a naozaj to deti veľmi pomáže, ale existuje katastrofy. To znamená, že naozaj veľmi dôležité vedieť referencie o tom tábore, vedieť, kto tam bude vedúci, aký tábor, sú to školení ľudia, múdri ľudia, alebo sú to dobrodruhovia. Boli všelijaké tábory a plynú tam aj zásadné rizika, že naozaj tu treba asi voliť dobrý výber s dobrými preferenciami. Áno, to súhlasím. A sú tiež tábory, ktoré tiež dohoda po 8 mobily bereme, alebo hodina denne mobil, alebo polhodina. To je rozumné tábor na tábore, takéto niečo. A tak už existuje aj taký fenomén, že deti, aby neboli vystavené tomu režimu táborovému a týmto obmedzeniam napríklad s mobilom, nechcú ísť do toho tábora. Už aj to som od viacerých detí počula. Nie, že ja do tábora nechcem ísť, lebo oni musia už podliehať nejakému dennému režimu toho táboru a programu aktívnemu, ktorý je pre tie deti pripravený. A nedá mobil používať, že oni si to už až do takýchto rozmerov uvedomujú. Ja si myslím, že naozaj toto je riziko, to mi hovorí napríklad v CDR-kách, lebo tam organizujeme športové ešte cez, hovoríme ešte cez úsmev ako dar, športové hry a tak ďalej. Viete, tí vychovateľa povedia, že deti sa nechce, lebo je na mobile. Toto je zlý signál, to treba začať riešiť naozaj. Ako rodič by som to povedal, že nie, že teda, samozrejme, už nechcem lámať to dieťa, že musíš, ale vysvetlím mu, že prečo je to dobré a tak ďalej. Že najsme napríklad, keď sme boli my mladí s mojou manželkou, tak sme robili tábory pre naše deti, že my sme ich organizovali, boli tam naše deti, aj decká z iných rodín, z decká z domova a tak ďalej, bola krásna atmosféra, že byť tam pri tom, to je naozaj veľmi, veľmi dôležité a naozaj tomu dieťaťu takú tú pozitívnu ponuku dá. To si myslím, že to najdôležitejšie. Idem sa vrátiť naspäť k tomu prieskumu. Je ten váš prieskum možno nejakým odrazovým mostíkom k nejakému nástrelu a prípade nejakej legislatívnej zmene, že chcete toto nejako posunúť aj napríklad do pléna Národnej rady? Ten výskum robil veľmi veľa vecí, on je veľmi široký, to znamená o detských strachoch, hovorí o tom, čo teda to je taká širšia téma. Áno, ideme podľa toho potom v rámci nášho programu úradu komisára. V tejto konkrétnej téme mobilov, to sme už spomínali, naozaj veľmi sme vyzvali ministerstvo, aby išlo do legislatívnej zmeny. Minister to prijal a veľmi ho chválim, že teda 1. januára by, ešte to nie je odhlasované, ale je to teda pripravené, že by mala byť takáto regulácia mobilov. A samozrejme treba ísť aj ďalej v tej téme, lebo opäť skúsenosť Francúzov. Francúzi povedali, že deti začali komunikovať, škole je to super, ale šikana sa im presunula do večerných hodín. To znamená, že nevyriešili úplne ten problém, ale samozrejme duševné zdravie niekde treba začať. Hej. Že škola je naozaj ideálne prostredie, aby sa tam začalo, to deti sa to učiť, ale treba hovoriť s rodičmi, komunikovať o tom celom a nájsť spôsoby. A samozrejme, ako som spomínal, prichádza éra umelej inteligencie a tu budú musieť byť veľmi, to už Európska únia rieši v rámci tých pravidel Európskej únie, lebo toto už je veľmi veľké riziko. Tak umelá inteligencia má neobmedzené krídla a ako sa dá pozitívne využívať v náš prospech, tak sa dá aj negatívne asi zrejme zneužívať napríklad neprospech detí. Sú tam, vieme to otvoriť, že aké sú tam rizika pre deti? Tak tu sú oveľa vyššie od psychických problémov, naozaj poučiť iným spôsobom hranie sa, oveľa viac závislosti na tohto celom, hej, na to je naozaj už nebezpečná vec pre všetky, nielen pre deti, samozrejme pre deti trojnásobne, čo to je samostatná téma. Viete, napríklad jedna téma, ktorá sa dneska dobre, že sa o nej hovorí, napríklad, že by sa mal zrušiť anonymný internet, proste to, že ľudia sú anonymne na tohto celé diskusiách, sociálnej siete, je veľmi nebezpečný fenomén, práve vedúci k tomu, že mám pocit, že tam už môžem robiť čokoľvek. Ono, čo je zaujímavé, a to mi zase hovoril dneska tento šéf IPčka, pán Marek Madro, mi hovoril, že dneska začína byť nové fenomény, sú tie Discordy a Twitche. Hej. To sú také hráčske siete, hej, kde vy musíte byť pozvaní a tu je problém, lebo to mi hovoril, že existujú siete, kde napríklad siete detí, ktoré majú ťažké psychické problémy, ale sa tam často obchá nejaký vodca skupiny, ktorý nahovára naozaj na samovraždu, seba poškodzovanie. V Čechách bol známy prípad, ale u nás viem, že to bolo, že ten dieťa dostal výzvu z kód z tretieho poschodia, v tej budove otvorené okno, potom bolo určená, to nemáš, vysmechy, to a samozrejme dieťa bohužiaľ často podľa tomuto obrovskému tlaku skupine. No ale
tam sú až suicidálne rizika, áno, že to fatálne skončí. Ale veľmi vážne. Tam má problém, napríklad do tých skupín sa aj polícia dostať. To je naozaj veľmi vážne riziko, čiže o to väčšie dôležitejšie komunikovať s dieťaťom, aby to dieťa do nej vúplo, lebo sa tam ťažko z toho veľmi dá dostať. Myslíte, že budete mať aj takú pomerne silnú podporu poslancov, že naprieč opozíciou a koalíciou, že prejdú takéto nejaké formy inovácie v prospech našich detí? Zatiaľ, čo sme mali, mali sme seminár v parlamente, kde aj profesor Stránsky a mnohí ďalší kolegovia hovorili o týchto rizikách, je podpora tomuto návrhu. Ja myslím, že väčšina ľudí to vníma pozitívne. Súhlasie proti, aj za mňa súhlasie je to, že ako to celé treba nejako tak nejako dostať do nejakej spolupracujúcej situácie, čo s tým súhlasíme, len ako som spomínal, v istej chvíli už musí dojsť do nejakého radikálnejšieho riešenia. Čiže súhlasia, verím, že to prejde naozaj. Si myslím, že naozaj však teda zdravý rozum na Slovensku ešte nevymizol a teda je to potreba deťom, zdôrazňujem, to nie je zákaz. Ja mu niečo neberem, ja mu naopak pomáha zvládnuť situáciu, aby sa nedostalo situácie, ktorú už absolútne nezvládne. Ak náhodou napríklad rodič zadefinuje u seba, alebo teda identifikuje u svojho dieťaťa, že tam vykazuje známky závislosti, čo má urobiť? Má mu okamžite odregulovať to užívanie mobilu? Zákaz z minúty na minútu asi nie je správny? Tam treba sa poradiť s odborníkom, školský psychológ, to je dneska problém. Psychiatrie detské, hlavne na Slovensku 48 detských psychiatrov, veľmi málo detských psychológov, ale nájsť odborníka, ktorý mi poradí. Ako samozrejme, tam radikálne sa to nedá, viete, nemôžete drogovať narkomane, pretože od zajtra nedroguješ. Tam na to sú odvykačky určité, v závislosti od toho, akom je štádiu to dieťa, či chce spolupracovať dieťa alebo nechce, viete, lebo keď alkoholik chce spolupracovať sa s tej závislosti, má šancu dostať. Keď nechce on, to je úplne beznádená situácia. To znamená, toto sú, samozrejme, potom je to otázka ponuky programu. Viete, otázka toho, že ten rodič si musí uvedomiť, že ale áno, keď ho chcem pomôcť, musím s ním stráviť veľa času. Ja dôveru mu získať to celé. Tam sa nedá radikálne seknúť, ale odborným som s dôverou a spoločným trávením času sa dá strašne veľa robiť. A dokáže to zvládnuť aj rodič sám, či musí okamžite osloviť aj nejakých odborníkov? Závisí od toho štádia, to, ktoré tam je. Viete, keď dieťa sa si dá o tom rozprávať a dieťa to chce riešiť, si myslím, že môže sa. Keď dieťa je už agresívne z toho, má samozrejme, čo nechce spávať, hej, a teda hlavne má tieto také prejavy závislosti, že až fyzické, hej, znamená, že nutkanie, teda potenie sa, hej, a samozrejme to, že to dieťa už je agresívne, keď mu to berete, tam už treba odborníka naozaj pomôcť. Sú také svojpomocné skupiny, ako viacerí sa tomuto venujú. Aj napríklad to IPčko robí, aj k tomu to veľmi chválne, robí také nejaké spoločné kluby, kde tie mladí môžu prísť a tam spolu to rozprávajú, aj sa niečo spolu zahrajú, ale cieľ je rozprávať s nimi, komunikovať s nimi. Viete, tam ešte jedno zdôrazniť, že aj tá závislosť je prejavom niečoho. To dieťa je plné nejakého, väčšinou to neistota. A čo je paradox, a to mi tiež hovorili múdri ľudia, že dieťa, čo je paradox, nenachádza bezpečie v rodine, ale to bezpečie nájde práve v online priestore. A to je veľmi nebezpečné, viete, lebo to je o to silnejšia závislosť. Kde sa cítim bezpečne, tam vždy chcem ísť, viete. To znamená, či nájsť mu nejakú alternatívu, nejaké, samozrejme, vždy je šport, je výborný, umenie a tak ďalej, ale musí mať nejaký priestor, kde sa cíti bezpečne. Je samozrejme v hre aj tie samotné online hry, ktoré tie deti hrávajú, lebo to ich najviac ťahá. Tie mladšie teda deti neinklinujú ešte k sociálnym sieťam, ale teda hrajú kadejaké rôzne hry, čo teda za našich čias absolútne neexistovalo. Sú aj tie samotné hry, napríklad pokiaľ je tam tematika streľby, kadejakých bojových umení, môže to podnecovať aj samotnú agresiu u toho dieťaťa, že aj takýmto smerom ho to negatívne ovplyvňuje? Určite áno, viete, to je také, že dieťa stiera rozdiel medzi tým, čo je realita, čo je nejakým spôsobom čo je skutočnosť, a teda čo je sen nejaký, hej, sa stále pripraviť zahraničí, buď dieťa zastrelil alebo skočilo z okna, hej, lebo malo pocit, že nejaký hrdina. Tuto naozaj dôležité sú uvedomiť ešte jednu vec, že tuto, akom stave to dieťa sa nachádza, tam, že či to je naozaj u ňo, teda prach citlivosti, lebo to som sa urazniť, že dneska sa ukazuje, a to súvisí s tým, že čo prach citlivosti na bolesť. Hej? To znamená, ja keď nehrám nejaké strašne surové hry a tak ďalej, tak keď vidím nejakú bolesť, tak ma to sa ma to dotkne. Ale dieťa, ktoré stále strieľa po druhých a zabíja ich, tak zrazu ten prach citlivosti sa klesá a tým pádom to dieťa má pocit, že môže robiť čokoľvek. A tuto je to veľmi dôležité a nebezpečné, že naozaj to sa. Ono, viete, ešte jedna vec je taká, že čo je koren tej agresivity dieťaťa, ktoré, viete, to je také, že keď je ten koren naozaj pocit neistoty, tak pracujeme s neistotou. Hej. Ale, a to sa ukazuje, že naozaj, to je iná vec je taká, že rozdiel, vidíte prestrelku a dojete k reálnej autohavárii, kde tečie krv a tak ďalej, tak ďalej. A tuto je, tí, čo to hovoria, som to sám videl na svojej vlastnej koži, že tá skúsenosť počítača, alebo tá z tých hier, nikde nenahradí tú skúsenosť reálnu, že niečo vidím, že niečo bolí. A toto, keď človek stále hrá hry, stráca túto zmysel, to roz tieto dve skutočnosti porovnávať a zisťovať, čo ako funguje. A to je to, že viete, keď ja zastrelím 20 ľudí na internete a potom zrazu vidím niekoho, že ho niečo bolí, ja si to už nevedomím, že ho to naozaj bolí.
A to je to, že strácam citlivosť na tú situáciu okolo seba. To je nebezpečné. To znamená, že je cesta, aby rodič odreguloval aj toto. Určite, že určite. Koľko pôjde na tie hry, možno vyselektovať strieľacie hry a nejaký ľahší formát tých online hier, aj samotné užívanie hier im potom odregulovať. Proste obmedziť od do. Viem, že keď môj brat to teraz rieši, ten má deti v tomto pubertálnom veku, všetky jeho kamaráti si toho syna hrajú nejaké ťažké prestrelky. Ja nehovorím, viete, lebo človek, dieťa sa musí učiť nejaké samobrane, musí sa nejakým spôsobom naučiť aj obrániť, ochrániť a tak ďalej, ale tá agresivita na vonok je veľmi nebezpečná a rodič by to mal regulovať naozaj. Vidieť, čo do dieťa hrá, lebo opakujem to, že väčšina rodičov si myslí, že vôbec netuší, čo dieťa robia na internete, čo tam robia, aké hry hrajú, s kým komunikujú, kým sú napádané, kto ich nahovára na zlé veci, kto im posiela fotky. Viete, to ide tak, lebo v sexuálnej oblasti. Najprv chy, potom príde to, však teda pošle mi nejakú tváričku, ako vyzerá, a aká si pekná, pošle mi toto a nevyžlečia sa trošku a tak ďalej, viete, a pošleš mi takú fotku, ako ale to dieťa poklesne v tomto a pošle takú fotku, v tej chvíli chytené do pasce. Pošlem to rodičom, pošlem to tomu, to škole, všetci sa ti budú smiať za to, všetci ti budú nadávať a to dieťa ide ďalej a ďalej a nevie naspäť. A toto je to nebezpečné a vtedy treba, aby to rodič naozaj tvrdo zasiahol a pomohol tomu dieťa z toho von. A toto si väčšina rodičov myslím, že neuvedomuje, aké sú tam rizika obrovské na internete. Ja keď vás tu mám, ešte by som sa aj spýtala na šikanu v školách. Tá šikana je naozaj taký fenomén, ktorý sa tak plíži medzi deťmi a pomaly niet školy, kde sa objaví šikana. Ako sa vyhnúť tomu, alebo ako by mal rodič zistiť a odhaliť a vycítiť, že jeho dieťa je šikanované, ktoré sa bojí o tom hovoriť? Tak tam je, a naozaj aj v našom výskume vyšlo, že deti sa boja oznámiť šikanu, boja sa o tom hovoriť. Tam je to, že v tom prostredí školy, čo prvé treba povedať, to, že šikana bohužiaľ je súčasť života a to, že sa stala na škole, nie je chyba tej školy alebo zlyhanie systému. Lebo to hovoril mi banskobystrický predseda župan, že u nich často školy nenahlasujú šikanu kvôli tomu, že sa boja, že budú zle hodnotení, že im to dá zlý nejaký rating a tak ďalej, že sa o to bude rozprávať. Nie, to tak nie je. To znamená, že keď škola chce razantne riešiť šikanu, ktorá sa stala, je veľmi vítané a veľmi rýchlo to nájde to riešenie. Ak to tutle, je problém. To znamená, to je prvá vec. Druhá vec, čo sme hovorili s učiteľmi, chcem zdôrazniť to, že šikana je systémové niečo. To, že sa dva deti pobijú, alebo že niekto niekomu, jak sa ľudovo hodá, na papulu, ešte neznamená, že to je šikanovanie. Šikanovanie opakované s cieľom ublížiť. Áno, niečo takéto. Na druhá vec, čo s tým chcem povedať, to, že čo sme zistili fenomény, to, že zaprvé šikanu, deti nemajú dôveru voči dospelým, lebo povedia a dospelé nekoná. To je prvý problém. Dospelý nekoná na základe toho, že dieťa mu niečo povedalo. Druhý problém je to, že dospelý nevie, čo má robiť. A toto sa my snažíme riešiť. A teraz v spolupráci so ZMOSom, Združením miest a obcí Slovenska, sa snažíme robiť takú akadémiu šikany, kde hlavne učíme dospelých, ako vôbec sú prvé príznaky, ako na to zareagovať a ako na to nejakým spôsobom to riešiť, aby to dieťaťu pomohlo. To je to veľmi dôležité, lebo naozaj si myslím, že problém je to, že samozrejme dôvera s dieťaťom je základ, aby teda rodič dieťaťu niečo povedal. Často to riešia rodina, viem, že v blízkych kruhoch sa to riešili a učili náznaky, boli aj u mojich detí a tak ďalej. Ale že sa to vyriešilo, keď bola snaha učiteľa. Samozrejme, viete, to je také ako, že na úrovni sa to dá. Niekedy stačí sa porozprávať s dieťaťom, vysvetliť mu veď a to dieťa prestane. Niekedy treba ísť za triednym učiteľom a triedny učiteľ zasiahne. Keď nepomôže, treba ísť za školským psychologom, až najvyššia úrovni riaditeľ, alebo potom až inšpekcia, môžu sa na nás obrátiť, na náš úrad. Ale dôležité je to, že začať o to rozprávať, začať to nejako riešiť v tej nejakej určitej konfrontácii, aby sa to zastavilo a nie tutlať to, ako sa to stalo často v minulosti. A aké sú teda prvé príznaky a ako by mal ten rodič reagovať? Vieme si povedať? Prvý príznak je to, že problém je v rodine. To je naozaj, zdôrazňujem, a to ukazuje skúsenosť, aj naši odborníci to hovoria, že väčšina detí, ktoré sú aj šikanované a je ten šikanátor, majú problém v rodine. Bitky, násilie, dusná atmosféra, nekomunikácia. To dieťa pripravuje bezpečie v rodine, alebo napríklad do ignoru, nikto si nerozpráva, tak ďalej, tak ďalej. To znamená, to dieťa v ňom rastie agresivita, hnev na tú situáciu. Časť detí to obracia voči sebe, sa v seba poškodzujú, uzatvárajú do seba, padajú do depresií. Na časť detí to navonok agresivitou ukazujú. Na tak vznikala sa tá kombinácia agresor a obeť. A v tej chvíli to vlastne to je také podobie tomu celému. Čiže to je prvá vec je taká, že s deťmi komunikovať čo najviac, má doma dobrú atmosféru. To rodič samozrejme niekedy to ovplyvní, niekedy to bohužiaľ neovplyvní, keď je situácia, že hlavne ťažký rozvodový proces a tak ďalej, tu vždy naozaj vyzývam rodičov, hľadajte cestu komunikácie, lebo keď prestanú rodičia komunikovať, to je tragédia vždy.
A keď sa rodič dozvie nejakým spôsobom, že teda to jeho dieťa je šikanované, čo má urobiť? Má v prvom rade objať dieťa a ja ti pomôžem. Áno, má, má v prvom rade utekať za riaditeľom školy a riešiť to, čo vlastne má ten rodič urobiť, aby tú obeť, to svoje dieťa, ešte viac nevydesil. Ono to je tak, že rodič, samozrejme to, čo si veľmi múdro povedal, dať bezpečie dieťaťu. Áno, ja som tu pre teba, chcem ti pomôcť, chceme to riešiť. Samozrejme potom zistiť reálnu situáciu, čo je teda situácia. Viete, niekedy naozaj stačí ľahký rozhovor s tým druhým dieťaťom, ak sa dá. Viete, dneska bohužiaľ problém ani nie sú často dieťa, ale ich rodičia. To znamená, naozaj tí rodičia nejakým spôsobom veľmi zle komunikujú medzi sebou. Čiže ísť teda čo do triedy, ísť sa tým spolužiakom, keď sa to dá, ale aby to najlepšie tu stredným učiteľom. Je triedna učila sa rozpráva, takýto problém. Ak cíti záujem o to, rozhovor s tým, sa prosprávať s tým druhým rodičom a veľmi často sa nájdú veľmi pekné riešenia. Ak to odmietajú, potom hovorím, malo by sa aj za psychológom poradiť sa s týmto celým a potom na vedenie školy. A ak to ani vedenie školy nechce riešiť, tak potom sa môže na nás obrátiť, na inšpekciu. Ak je to už veľmi vážne aj na políciu, lebo keď sú už trestnoprávna rovina, viete, znamená taká tá bežná šikana, to sú také tie veci, ktoré možno nie sú trestnoprávne rovine, už môžu to byť bitky, môže to byť fyzické násilie a tak ďalej, čo toto je. Ale hovorím, toto je také to riešenie, že rieši to a odbornú pomoc tomu dieťaťu. Viete, to dieťaťu, aby malo pokoj, bezpečie a aby samozrejme sa cítilo, že je nejaký chránené. A samozrejme, keď tam boli zranenia, to je tiež teda treba to rozprávať a teda už samozrejme tam odborník môže veľa pomôcť. Ako to už potom v istej chvíli dobre, aby ten odborník do toho zasiahol. Nedá mi nespýtať sa, rieši váš úrad akurát nejaké takéto formy šikany, kde už ste museli aj vy do toho vstúpiť? Obracajú sa na nás týmto super. Aj teda my riešime prevenciu veľmi často. Hovorím, teraz chodím, tam sme okolo 2000 ľudí mali na posledná prednáška, ktoré sú teraz hlavne dospelými, aby dospelí zareagovali. Ale aj deti, hej. Na čo sa týka aj konkrétnych podnetov, máme teraz posun nejaké 3-4 podnety, kde sú naozaj z nejakých škôl. Jedna škola sme mali taký skôr, tam bol problém s učiteľom, hej, určitým spôsobom extrémistické vyjadrovania, antisemitické a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, to sa riešilo, to už teda aj polícia riešila potom, hej. Ale potom to boli také, že čo ja viem, nejaký sa nás žiažoval, že rodič, že nerieši to škola, tak sme kontaktovali školu, kontaktovali inšpekciu a tak ďalej, tak ďalej. Ale čo zdôrazňujem, naozaj tie najlepšie riešenia sú, keď sa proste dohodnú v rámci úrovne školy. Hej, toto. Ako náhle váš úrad do toho vstúpi, alebo napríklad školská inšpekcia sprocesujú, alebo zrýchlia sa potom tie samotné veci riešenia týchto problémov, lebo je to také podhubie, tá šikana, že naozaj niekedy aj samotná škola sa tvári, že sa aj to netýka. To je problém. Keď sa škola tvári, sa to netýka, to je vždy problém, pretože dokázať tú šikanu je oveľa náročnejšie, ako keď sa o tom otvorene povie a začne sa to riešiť. To znamená, tam vznikne chvíľu, začína diskusia, zapieranie, bolo to tam, nebolo tak. Samozrejme, musíme si uvedomiť to, že sú prípady, ktoré sú vymyslené. To musíme si odhadnúť, že naozaj časť detí chce na seba upútať, alebo časť detí chce na seba nejakým spôsobom. To znamená, či treba to dôsledne preveriť tie fakty. Samozrejme, to už nie je otázka, že spochybňujem, čo hovorilo dieťa. Je dieťa mi niečo povie, hej, tam ja odzberiem veľmi vážne to dieťa, aby som nepovedal, čo si vymýšľaš, ako také hlúposti hovoríš. Ja ho zoberiem veľmi vážne, ale tie fakty samozrejme preverím, ako to celé bolo, lebo sa tiež boli také prípady, že sa nás obrátil rodič a nebolo to pravda. Čiže to sú veci, treba to preveriť. No a potom samozrejme tá otázka toho riešenia. No a túto zvora, to som už veľakrát o tom hovorili, že najdôležitejšie, aby sa to snažilo nie ututlať a riešiť. Ideálne, viete, napríklad niektorí robili, že robili také komunity. Čiže v pondelok ráno začalo, sadli na koberec niekde a sa rozprávalo a vypuštenie takýchto pocitov a určitý ventilov si to deti sa strašne veľa urobí. Zahraničí majú také, že restoratívne praktiky. A to znamená to, že si sadnú do kruhu, napríklad obeť hovorí, ako sa cítila, povie to naozaj v prítomnosti agresora, agresor povie, prečo to urobil a v tejto komunikácii sa naozaj nájdú pekné riešenia. To náš Miro Schlesinger, ktorý hovorí na toto odborník, hovorí v prípade, že sa zobrali šikanátora šikanovaný do jednej miestnosti, začalo sa rozprávať a ten šikanovaný hovorí, že má doma ťažkú situáciu a tak ďalej, sa strašne rozplakal, že ak mu doma ubližujú. A čo bol paradoxom, ten šikanátor sa v tej chvíli tiež strašne rozplakal, že on má doma ešte horšiu situáciu. A čo bolo paradoxom? Že to je také volanie o pomoc. Volanie o pomoc, ale čo hovorím, čo bolo paradoxom, šikanátor a šikanovaný sa po tejto skúsenosti veľmi skamarátili a dokonca 8. triedy či 9. ten šikanátor bývalý chránil toho svojho šikanovaného a bol to jeho dobrý kamarát. A doteraz majú s tým vzťah. Čiže viete, to znamená, tá komunikácia prinesie aj takéto zaujímavé riešenia a väčšinou, keď sa odolí tá skutočná príčina, to môžeme riešiť. Že sa dá vlastne obom pomôcť. Je cesta napríklad, že by školy pristúpili k tomu, že by mali, že v rámci toho denného programu výučného
si našli čas na také sedenie v kruhu? Pravidelné? Možno 5-minútové, 10-minútové, kedy tie deti pustia troška taký ventil emotívny? Toto je veľmi dôležitá vec a toto naozaj to otázka tlaku určite zdravo na ministerstvo školstva, lebo škola má tú vzdelávaciu funkciu, ale má tú emočnú. A tá vzdelávacia samozrejme verí, že sú plní a že to dobre beží. A na tú emočnú funkciu, to znamená bezpečia, komunikácie, strašne málo času. A tuto naozaj si myslím, že taká výzva je školstvu, ale aj učiteľom, aby si našli čas s tými deťmi aj komunikovať o týchto témach. To znamená nie len priamo o tom, že sa učia matematiku alebo nejaký iný predmet, ale komunikujú o takýchto problémoch. Lebo tá úloha školy, my sme v tom výskume, čo sme robili, vyšlo, že rodič vie byť najväčší ochranca svojho dieťaťa, ale ak nefunguje rodič, jediný, kto bol taký blízky, bol učiteľ. Učiteľ, respektíve vychovateľ, tí, čo sú pri ňom blízko. A tým pádom ten učiteľ má obrovskú možnosť pomôcť tomu dieťaťu. Čiže klobúk dole pred všetkými učiteľmi, ale zase musí byť organizačne vytvorený priestor tomu učiteľovi, aby nebol veťak, ktorý tak vyflusnutý, že proste už nevie ani fungovať, lebo stále píše papiere, vyučuje, vyhodnocuje a tak ďalej. Obrovská byrokracia. Čiže dôležité naozaj, aby sa vytvorila učiteľom škole, nielen tú vzdelávaciu robiť dobre, ale aj tú emočnú. A podľa čoho si agresor vyberá obeť? To je, viete, to je také vec, ktorá sa väčšinou je to, viete, také zvláštne, nejaké priťahovanie sa ľudí, ktorí sú podobné problémy majú. Znamená, to je také, oni vycítia tú jeho slabosť, viete, znamená tú svoju slabosť. Často agresor, viete, napríklad často agresor ubližuje ľudí v podobnej situácii. Bezdomovci ubližujú bezdomovcom a tak ďalej. To znamená, to je to, že ako keby som nenávidel sám seba v tom druhom, a chce, že, viete, to je taký proces, že ja teraz badám človeka, čo má podobný osud, ktorý si spomenie na seba, ale keďže ja taký nechcem byť, tak ubližím tomu druhému, ako keby som chcel potlačiť ten svoj pocit. A to je také psychologické trošku zázemie za tým. A tým pádom ten človek má pocit, že keď som mu ublížil, že ja už som trošku silnejší a že ja som v tom bezpečnejší. A toto je ten fenomén, ktorý treba o ňom rozprávať a treba nejakým spôsobom hľadať riešenie. V tom prípade je tá situácia ešte o to horšia, že vlastne ten obeť, ktorý je vlastne ako keby v podobnej situácii ako agresor, tiež nemá doma asi úplne kvalitné zázemie, kde to rodič pomerne skoro odhalí, všímavý rodič, tam treba veľmi veľkú všímavosť v to dieťa. Tým pádom tá šikana dokáže veľakrát asi zájsť do takých až obludných rozmerov. To je jeden rozmer naozaj, že ten rodič dieťa, čo nemá túto zázemie, je samo na seba ponechané. Tam veľmi pomôže dobrý kamarát, ale veľmi často pomôže dobrý učiteľ. Naozaj veľa detí hovorilo, jak im učiteľ chránil, jak im pomáhal, jak dohováral rodičom a tak ďalej, tak ďalej. A ešte jeden fenomén chcem povedať, že naozaj zase, čo je dôležité, aby rodič učil to dieťa zdravo sa brániť. To znamená, brániť, to znamená, viete, sebeobrana je úplne v poriadku. To znamená, že lebo dieťa, ktoré sa vie istým spôsobom samo brániť aj slovne, nechcem aj fyzicky, to už trošku zložitejšie. Taká zdravá asertivita? Áno, v tomto smere. Vyjadriť sa, tak to dieťa je veľmi výrazne chránené pred šikanou. Viete, to je napríklad dobré aj to, že dieťa proste diskutuje s rodičom, napríklad s mojimi deťmi často mali také búrlivé diskusie, oni mohli argumentovať svoje názory a boli schopné nejakým spôsobom presadiť svoj rozumnej miere svoj názor a tým pádom sa učili presne, ako to povedal, určite asertivite, lebo naozaj to dieťa, ktoré sa istým spôsobom vie vyjadriť, má takú zdravú sebahodnotu, je veľmi výrazne chránené pred touto šikanou. Prebrali sme to odpredu, odzadu. Myslím si, že v tomto bode by sme mohli túto tému aj uzavrieť. Ja sa určite na vás budem ešte tešiť pri téme reedukačné. To je tiež veľmi veľká téma. Dúfam, že si na nás nájdete čas. A asi by sme mohli spoločne na to nadchádzajúce leto našim deťom dopriať teda naozaj veľa vody, veľa slniečka, veľa oddychu a čo najmenej hodín strávených s mobilom v rukách. Zaželajme si spolu, nech to takto s našimi deťmi dopadne. Ďakujem pekne, že ste k nám prišli do podcastu JOJ24. Ja ďakujem pekne tiež všetkým, želám krásne leto a osobitne chcem pozdraviť starých rodičov, ktorí budú veľa času s deťmi tráviť, aby zažili krásny čas a krásne leto. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme.